spolupráca, Max. Som bojovník, čo hľadá spravodlivosť. Vo svete bez pravidiel sa postaví proti všetkým, aby unikli zo zajatia. Kde sú? Je to môj majetok! Nevrátime sa. Tom Hardy a Charlie Steron. Čo hľadáš ty? Nádej. Vo veľkolepom akčnom dobrodružstve. Toto je šanca, ako sa odtiaľto dostať. Šialený Max. Zbesilá cesta. Dnes o 20:15 na Dajto.